Milí žiaci, pozdravujem vás z Banskej Bystrice. Dovoľte, aby som sa predstavila. Volám sa Zlata Vašašová a pracujem na katedre psychológie. Katedra z psychológie je súčasťou pedagogickej fakulty spolu s ďalšími 8 katedrami. A môžeme povedať, že v súčasnosti pripravujeme študentov pre 2 študijné programy. Prvý študijný program je pripravovaný v prvom a druhom stupni štúdia a je to teda v bakalárskom a magisterskom štúdiu, je to učiteľstvo psychológie. Učiteľstvo psychológie pripravujeme spolu s ďalšími odbormi a to znamená, že buď si študenti volia odbory z našej pedagogickej fakulty, napríklad etická výchova, hudobná alebo výtvarná kultúra, alebo si môžu voliť programy z filozofickej fakulty, napríklad anglický jazyk, slovenský jazyk, telesná výchova a podobne, ale aj z fakulty prírodných vied, ako je napríklad biológia, geografia a podobne. Uplatnenie učiteľov psychológie je na stredných školách, a to znamená všade tam, kde sa psychológia vyučuje. Druhým programom, kde študentov pripravujeme pre budúce povolanie, je odbor psychológie. Je to jednoodborová psychológia, tiež je to v bakalárskom a magisterskom stupni štúdia. Absolventi majú svoje uplatnenie v klinickej praxi, v školskej psychológii, v pracovnej psychológii. Takisto môžu byť v psychológii športu a podobne. Vzdelávanie na katedre zabezpečujú vysokokvalifikovaní vysokoškolskí učitelia. Pracujeme v zostave 1 profesorka, 3 docenti a 11 odborných asistentov. Môžem povedať, že študentský život našich študentov na katedre psychológie je veľmi zaujímavý. Môžu si vybrať z množstva napríklad kultúrnych, ale aj iných predmetov. A celkovo takisto môžeme poukázať na to, že sa podieľajú na mnohých aktivitách. Napríklad je to študentská vedecká odborná a umelecká činnosť alebo noc výskumníkov. Keď si teda študenti vyberajú mnohé predmety, tak veľmi často sa zaujímajú aj o rozvíjanie nejakých sociálnych zručností a to znamená, že počas toho svojho programu, ktorý si pripravujú do svojich zápisných lístkov, si môžu voliť napríklad tanečnú terapiu alebo sociálno-psychologický tréning, kde sa rozvíjajú zručnosti ako asertivita, prosociálnosť alebo je to riešenie rôznych konfliktných situácií. Naši študenti majú možnosť sa podieľať na mobilitách v zahraničí, či v Českej republike, v Poľskej, v Anglicku a v iných priateľských univerzitách alebo vysokých školách. Taktiež naša katedra ponúka aj psychologicko-poradenské služby, a to nielen pre študentov pedagogickej fakulty, ale vôbec celej univerzity. Myslím si, že by sa ešte dalo veľmi veľa hovoriť o možnostiach študentského vyžitia na nielen katedre, ale aj pedagogickej fakulte. Ja vás pozývam medzi nás, staňte sa našou súčasťou a súčasťou nielen psychológie, ale takisto aj pedagogickej fakulty.